Čaute. Poďte dneska sa mnou na zraz veteránov, ktorý sa bude konať onedlho, ale predtým si idem umyť auto, idem porobiť nejaké veci a môžeme tam ísť. Samozrejme tam nechcem ísť so špinavým autom, je to hanba, takže pripravíme ho, pozrieme všetko, čo sedí, čo beží a ideme na to. Nech sa páči, tu sa môžete pozrieť. Je to proste parádna show. Samý veterán, nádherné autíčka. Nech sa páči, môžete pozerať. Čo si myslíš o tom? Napíš do komentáru. Aké auto sa ti najviac páči z tohoto zrazu. Toto je len pekné autíčko, lebo sa mi páči. Aj ten žiguliak. To Bavorák je nádherný, krásny, že? Chceš podobné videá, alebo aj lepšie z nočných jazd a podobné takéto ďalšie, daj follow. Dík.